Tak čaute ľudia, som Torpedo, vítam vás v ďalšom videu. Dneska zahráme znovu Minecraft sériu Boj o prežitie, už je to druhý diel a od minulého diela sme tu začali dávať toto. Mali ma jednu polovičku a čo som postavil za kamerou? Napadlo ma, že by sme mohli postaviť takúto bránu. Mne sa páči. Môžeme ju nejak ešte robiť, ale mne sa to tak zatiaľ páči. A ďalej tu bola diera v podlahe, tak som tu dal, som tu zasypal nejak, aby tu nebola taká diera. Všetko bude z takéhoto brezového dreva. A dneska ďalej som už za kamerou tu dával tieto bloky stone a budeme stavať schody. Tak môžeme ísť na to. Ja už som si schody pripravil, aby sme nemuseli robiť za kamerou. A či teda, aby sme to nemuseli teraz stavať. No, bolo to rýchle. Viete, že si to vypočítal? Matematik. No a ďalej, čo by som dneska chcel urobiť, by bolo, že by sme začali aspoň túto dávať hladký kameň, aspoň nech to nevyzerá. Ja už som hladký kameň trošku si pripravil. Som mal asi aj minulé. Rovno môžem dať toto preč. Aspoň nejak, aby to trošku vyzeralo. Tak ideme na to. Ups. To niečo tak zaučalo. A nebolo to príjemné. Mne sa táto brána páči, ešte budeme stavať určite bránu tam hore. A už rovno, čo ešte keď nám nejak ostane z tých bokov, tak tu môžeme to dodať. Dnes to nejak vyzerá. Ale môže iba 6, tak to presne tu vyjde. Pani mám dvere. A ups, na to neodpadli. A neodpadli dvere. Hlavne nemali. No to bude zase takto vyzerať. Ale môžeme dať tento blok i tu aspoň nejak. V začiatku nech to vyzerá. Tu by sme mohli dať Tu budeme stavať určite nejakú bránu. Uvidíme akú. Mňa by napadlo, že by sme mohli niečo postaviť tam podobne ako dole. A tiež asi z toho kameňa. Aby to išlo nejak tak. Neviem, čo prečo chodím dookola ako magor z toho tu. Aby sme nejak tak dali a tu by sme niečo také dali. No ale to ešte si rozmyslím. No my sa ideme vyspať, ale prvé sa ideme dať čo nájsť. Ja som si dal to už piesť, tie ovčie mäso. Nemusel som to ako teraz zjesť. Idem sa ešte vyložiť. Je to štrk. Nie, no tak tu. Ináč ešte to minulé, čo som vám hovoril, tak som našiel v tej, to som neukázal, ale našiel som tam, čo spawn kostrivcov, som našiel to platňu a ešte toto pre konia a sedla som vám už asi myslím si, že hovoril. Ešte tu by sme mohli dať fakle. No ja myslím, že to dobre vyzerá. Ešte sa vyspíme. Dobrá noc, Hanzíku. Tak a sme hore. A v ďalšej časti možno by sme už mohli stavať podlahy.
Teraz ideme naťažiť trošku dreva. I keď neviem, či vás to bude baviť, ale môžeme niečo nastaviť. Naťažiť, pardon. Bude tento malý stromček tu. Tie listy zostriham, si vyzerá trošku trapne. Ale teraz ešte som na niečím rozmýšľal, že či by nemohla byť tá podlaha z listov. Co mi to, že som to už stejne na čo to dávam dole takto. Že tá brána tak nejak z tých listov, ale asi nie. Alebo dám to dole teraz. A zbytočne niečím sekeru. A tam je kamarát Creeper. Kačička, môžeme ísť niečo aj zabiť, lebo máme už malo jedlo. V podstate nemáme žiadne. Jaj, kajíčka. Určite budem sa snažiť chovať aj nejaké tie krávy alebo niečo také. No, kde je ten creeper? Nezol. Aha, tu je. Aj kamaráde. Keď vybuchne ma... Poberiem veci. Tu je nejaká jaskyňa, môžeme ich ísť preskúmať. Čo to je? Čo to je? Ježiš, ja už viem, čo to je. To je taký menší príbeh. Ja som si začal prvé stavať ešte pred natáčaním tuto je kde jaskyňu, lebo som tu začal stavať, ale nemal som posteľ. Chápete to? Aj malo jedla a také. A zabili ma príšerky. No a mňa to spavlo niekde úplne inde a... Tak toto dopadlo. Neviem, prečo tu kopem, ale však nakopeme si. A tu by sme mohli začať aj niečo 2000 a poberiem si to, čo aspoň. A tu viem, že sa mi toto nepodarilo, ale môžeme začať kopať, či by sme tu nenašli nejaký iron. Nechce sa mi. Ešte zoberieme túto točku. Lebo ja to strihnem, keď budeme doma. Pardon. Epic fail, motherfucker. To robím, keď mám silný stisk. No ale to už asi bude všetko, ale aspoň sa tento fail. No ale tá brána sa mi strašne páči a jak tie schody tu idú. Takže na budúcom dieli buď rozmýšľam, že či by sme nemohli začať stavať, alebo aspoň kopať a v ďalšom dieli by sme dávali už tú drevenú podlahu, alebo ešte ma niečo možno napadne. No ale ja sa s vami lúčim. Čaute.